Ahoj všetci, toto je proste krabica, na ktorú Slováci čakali ozaj, že myslím si dosť dlho, pretože ja som na ňu čakal 11 týždňov, čo si poviem, že je dosť veľa, keďže niekedy ešte v novembri, decembri a v januári som si pozeral nejaké videá o tom, že jak sa rozbaluje takýto krásavec. Takže teraz sa naň pozrieme z tejto našej stránky. Takže je to tu troška nejak divno zabalené, ale my snáď hádam, prídeme na to, jak sa to rozbaluje. No, asi nie. Táto strana by bola, skúsim teraz túto stranu. A teraz musím prísť na to, že čo je pod týmto, aby som vedel. Ale vyzerá, že to ide v pohode. No super, takže nám to ide. Pomalinky to rozbalíme. No čo, to nechce sa ti. Nájdeme si... A toto som potreboval. Výborne. Takže otvárame. Toto môžem kľudne odložiť. Najprv sa pozrieme, čo je tu. Takže faktúra na 2819 eur. Takže myslím si, že to je celkom dosť slušná suma. Takže dúfam, že to bude robiť zázraky. No a vlastne takto to nejak vyzerá. A teraz to proste len vytiahnem stade a je to proste pecka. Takže... ide nejak ťažko. Budeme musieť ešte spraviť takto. Som si nevšimol, že krabica má trojuholníkovitý tvar, takže asi samozrejme, že by mi to nešlo. Takže vlastne takto nejak vyzerá ten tátoš, ktorý sa tam skrýva. Krabica, nečakal som, že je taká veľká, je ozaj, poviem vám, že masívna a ťažká jak hovado. Takže toto je teda, no neviem čo s tou krabicou, tam sa pomaly zmestí aj malý automobil. A ideme, takže je to pekne prelepené. Ja už od resellera samozrejme viem, že v tom iMacu mi neposlali tú klávesnicu, ktorú som chcel, takže oni ju vymenili, takže viem, že už bol otváraný. Takže ja ho otváram ako druhý človek, ale myslím si, že pre resellera by to nebol až taký problém. Takže klasika pri klasických videách s takýmito vecami ako je iMac alebo niečo podobné, tak vždycky prvá vec je klávesnica, ktorá sa ukazuje. Tá tu nie je. Je to z toho dôvodu, že vlastne som nechcel bezdrôtovú klávesnicu, ale chcel som klávesnicu drôtovú, kvôli tomu, že má väčšie tlačítka a myslím si, že lepšie sa mi s ňou bude robiť. A keďže jednu bezdrôtovú klávesnicu tu mám schovanú, takže myslím si, že to je úplne perfektné. Takže teraz sa pozrieme na to, že toto je myška. Je studená jak šlak, takže 2 dní určite to bolo niekde uložené u nejakého UPS direktora alebo neviem koho. Vyzerá, že ide, ale ešte nechám vypnutú, predsa len je dosť chladná. Pozrieme sa ďalej, vlastne tu už nie je nič schované. Ideme. Najhoršie je toto, keďže potom býva najväčší bordel. No. Takže klávesnicu mi schovali sem. Takže takto vyzerá tá klávesnica. Rozdiel oproti klasickej si myslím, že je dosť veľký. Vlastne pekne numerická klávesnica, väčšie tlačítka, väčšie šípky, takže bude sa určite na tom lepšie pracovať v programoch aj v ostatných veciach. A táto sa môže využívať napríklad na MacBook alebo niečo podobné, keď si ho napojím na televízor. Takže, ale vyzerajú obidve luxusne, takže je to celkom dobré. Ja vám to ešte ukážem takto z takejto stránky alebo z takéhoto uhla, že vlastne
Takýmto spôsobom sa tá krabica otvorí a vnútri tej krabici nájdeme takéhoto tátoša, ktorého si my len takto vysunieme. Tu je kábel napájací, ten je vždy schovaný v takej nejakej priehradke. Vonia novotou, takže vyzerá celkom dobre. Vlastne toto je model, ktorý je proste, nepovedal by som, že špičkou, ale je to 3 terabajtový Fusion Drive so 128 SSD-čkovým diskom, teda flash diskom, keď som to tak mal správne vyjadriť. Takže vlastne zapínanie toho celého programu, alebo celej tej, sa normálne zasekol, celého toho všetkého trvá vždycky menej ako napríklad na takých klasických 5400 otáčkových diskoch. Napríklad v mojom MacBook Pro to trvá 25 sekúnd, dokým sa zapne program, normálne klasicky na tom počítači. Na tomto by to malo trvať len cez niečo okolo 10, maximálne 12 sekúnd, takže myslím si, že to je dobrá suma, čo sa týka času. Takže si to takto otvoríme. Toto musíme dať preč, nech sa nám k tomu nechce. No a toto je vlastne počítač, na ktorý človek čakal 11 týždňov, plus nejaká tá cesta hore-dole. Vlastne je ozaj perfektný, lebo vidíte, že jeho hrúbka je ozaj, že iba 5 mm na okraj. Vlastne do takého toho stredu sa tak viac menej zaobluje a myslím si, že na stole mať takúto nejakú vec s takýmto krásnym dizajnom si myslím, že to je celkom dobrá investícia. Vlastne je to počítač, ktorý hovorí sám za seba. Skúsime ho nejakým spôsobom rozobrať. Vlastne tento papier z toho dole. No. Viem to všetko len z toho, že som sledoval internetové videá, že vlastne ako oni rozoberajú takéto počítače, ako oni to nazývajú unboxing, to znamená, že prídu, nafotia si alebo nakamerujú si vlastne rozobranie takéhoto počítača priamo z krabice až na stôl. Takže takto to vyzerá. Proste je to unibody deluxe, proste all in one, všetko v jednom. Pozrite sa na tú parádnu obrazovku. Keď si povieme tak, hej, že tuto je asi taký ten rámiček, hej, tak proste tá obrazovka je ozaj luxusná. Je to niečo, čo 27 palcov si myslím, že nemá každý doma. To je jedno, akého počítača, akého typu. Vlastne je to niečo, čo neviem, ani nemám na to slova, lebo je to proste, je to pecka, je to pálka. Keď si to berete z toho pohľadu, keď ste, čo ja viem, doma, teraz som nechcel povedať doma, keď ste napríklad u resellera niekde v obchode a pozeráte sa na ten počítač, neberete ho až tak, ako keď vám príde domov. Je to jasné, je to samozrejme, že proste tam prídete, stojíte pri tej obrazovke a poviete si, že no toto vyzerá fajn, ale keď vám to príde domov a dáte si to na stôl a položíte si to tam a teraz sa na to pozeráte z tej vašej blízky a teraz z toho vášho stola sa na to pozeráte a poviete si, že wow, tak toto je teda pecka. Takže skúsime to úplne rozobrať. Zapínať ho zatiaľ nebudeme, pretože je dosť chladný, musí sa aklimatizovať, nechcem, aby sa tam niečo pokazilo. Takže vlastne zatiaľ spravíme len nejaké také úpravy, uložíme ho na stôl, pozapíname niektoré veci, niektoré komponenty a dáme mu hodinku, 2 čas, aby sa aklimatizoval, lebo predsa len človek nepotrebuje, aby sa niečo stalo, alebo aby prišiel o počítač, ktorý nestojí ozaj že 5 korún, ale
2800 eur. Takže zatiaľ všetko z mojej stránky. Sledujte, neviem, Facebook alebo YouTube alebo niečo podobné a myslím si, že sa stretneme ešte opäť a uvidíme, že ako to pôjde ďalej. Možno, že prinesieme aj nejaké zaujímavosti, čo sa týka nejakých hier, alebo možno, ak bude možnosť na tento počítač nainštalovať Parallel Desktop, tak aby sme vedeli, ako to funguje. Vlastne toto je, myslím si, že toto bude asi prvé video, ktoré bude v slovenskom vydaní, keďže zatiaľ človek pozeral iba v nemeckom, japonskom, to boli celkom zaujímavé, lebo to boli bláznivé videá, ako sa Japonci, a potom klasika Američania, takže myslím si, že toto je ozaj prvé vydanie iMacu na Slovensko, ktoré vlastne nejakým spôsobom by sme mohli povedať, že už ich tu máme, že už to nebude, keby si teraz ich chcel niekto objednať, tak myslím si, že nebude čakať 11 týždňov, ale myslím si, že maximálne do 2, do 3 týždňov, do mesiaca ho má doma. Vlastne toto je, ako mi povedal Resavel, to je to CTOčko, to znamená, že je to nejaký konfigurátor, preto človek na to čakal tak dlho. Nie je to klasický počítač, ktorý si môžem teraz kúpiť niekde v M-Zone alebo v Traco Computers. Je to proste počítač, ktorý vyrobili. A teraz, toto je tá vec, do ktorej som tak troška zabrdol. Vážne by som chcel vedieť, kde ho vyrobili, lebo všetci hovorili, že tieto počítače vyrábajú v Amerike, takže som ozaj zvedavý, že kde bol tento počítač vyrobený. Takže neviem, kde to zistím, nemám tie správne informácie o tom, ale myslím si, že môj kolega vie. No, tak ma moc nepotešili, je vyrobený v Číne, takže, alebo teda lepšie povedané poskladaný v Číne, takže preto som asi tak dlho čakal, lebo nejakí Číňankovia sa asi zase nejakým spôsobom hádali o to, že aké sú ich podmienky a niečo podobné, no, ale nevadí, máme ho doma a je to proste pecka, je to super, takže budeme prinášať aj naďalej ďalšie informácie. Takže prajem pekný deň, dovidenia.